Nie, počkaj, vy tam stojte a ja idem na vás. A ty si poskáč, Jakubko, medveďku si zatancuj. Medveďku, daj lapku. Takže, že by sa hýbal. Utopíme žraloka. Hej, utopíme žraloka. Hej. Strašíš žraloka? Ča, žralok. Nie. Čľup. A je tam tu nazad, a je tam tu nazad. Čipso. Čupíko, ty plelo, on pôjde na teba. Aha. Jaro, mali sa kúpe. Hej. Nemá. Juuuuj, spliechaš? Ale že mu nie je zima. Tak nie je zima. Ty sa tu kúpaš také veľké vode. Lebo ty si už dlhšie, on ešte len prišiel. Počkaj o chvíľu. A vyskoč hore, čup. Hop, ešte. A ty môže potať packe okolo Jare Mirka. Ale povedzme. A moje má Dávid. Aj tam, čo si povedzme, ale modré, lepšie. To čistíš, pomáš?